Zamknuté dvere, uzavreté chodby a v divadle stále znie skúška. Jediný zvuk, ktorý tam nemal byť, bolo zadunenie, ktoré všetko zmenilo. Čo sa stalo za dverami kancelárie divadelného riaditeľa a čo ak herecké alibi nie je také neotrasiteľné, ako sa na prvý pohľad zdá? A kto je tá záhadná žena, ktorá sa v divadle zjavuje ako prízrak a ktorú nikto nepozná? V predchádzajúcej časti sme spoznali divadlo plné hercov s dokonalým alibi, záhadnú Talianku, ktorá sa zamkla vo svojej izbe a divadelného riaditeľa, ktorý zmizol za dverami. Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes vás pozývam vypočuť si druhú a záverečnú časť príbehu Herec a alibi, klasickej detektívky s otcom Brownom, kde nič nie je také, ako sa na prvý pohľad zdá. Herec a alibi, druhá časť. Otec Brown sa rozbehol chodbou ako šíp z luku a zápasil s kľučkou, zatiaľ čo sa Jarvis prebudil a začal ho nasledovať. Dvere sú zamknuté, povedal kňaz a jeho tvár bola trochu bledá. A v tomto prípade som rozhodne za to, aby sme ich vyrazili. Chcete tým povedať? Opýtal sa Jarvis s dosť otraseným výrazom. Že sa tá neznáma návštevníčka znovu dostala dnu? Myslíte, že je to niečo vážne? Po chvíli dodal. Možno dokážem zatlačiť západku, poznám tento typ zámku. Kľakol si, vytiahol z vrecka vreckový nožík, chvíľu sa s ním pohrával a dvere do riaditeľovej pracovne sa otvorili. Jedna z prvých vecí, ktoré si všimli, bola, že miestnosť nemá žiadne iné dvere, dokonca ani okno. Len veľká elektrická lampa stála na stole. No to nebolo celkom to prvé, čo zbadali, lebo ešte predtým si všimli, že Mandeville leží tvárou k zemi uprostred miestnosti a spod jeho tváre sa pomaly plazila krv. Ako vzor karmínových hadov, čo sa leskli zlovestne v tom neprirodzenom podzemnom svetle. Nevedeli, ako dlho tam len stáli a mlčky na seba hľadeli, keď Jarvis konečne prehovoril, ako by vypustil niečo, čo v sebe dlho zadržiaval. Ak sa tam tá cudzia žena nejako dostala, tak nejako aj odišla. Možno sa priveľmi sústreďujeme na tú cudziu ženu, povedal otec Brown. Je tu toľko čudných vecí v tomto čudnom divadle, že človek má tendenciu zabudnúť na niektoré z nich. Na ktoré napríklad? Spýtal sa jeho priateľ rýchlo. Napríklad na tie druhé zamknuté dvere, povedal kňaz. Ale veď tie druhé dvere sú naozaj zamknuté, zvolal Jarvis celý zarazený. A predsa ste na ne zabudol, odvetil otec Brown. Po chvíli premýšľavo dodal. Tá pani Sandsová je teda poriadne mrzutá a temná figúra. Chcete tým povedať, spýtal sa ten druhý tlmene, že klame a že Talianka predsa len vyšla von? Nie, povedal kňaz spokojne. Myslel som to skôr ako nezávislú štúdiu charakteru. Tým snáď nechcete povedať, vykríkol herec, že to spravila pani Sandsová. Nemyslel som štúdiu jej charakteru, povedal otec Brown. Kým si medzi sebou vymieniali tieto útržkovité poznámky, otec Brown si kľakol k telu a zistil, že je bez najmenších pochýb mŕtve. Vedľa neho, hoci od dverí nebola hneď vidieť, ležala divadelná dýka. Vyzerala, ako by vypadla z rany alebo z ruky vraha. Podľa Jarvisa, ktorý tú rekvizitu spoznal, sa z nej veľa zistiť nedalo. Bola to totiž rekvizita, teda vlastne nepatrila nikomu. A každému. V divadle sa povaľovala už dlhší čas a mohol ju chytiť ktokoľvek. Potom sa kňaz postavil a vážne sa rozhliadol po miestnosti. Musíme zavolať políciu, povedal, a lekára, hoci ten už príde neskoro. Keď sa tak pozerám na túto miestnosť, nevidím, ako by to mohla zvládnuť naša talianska priateľka. Tá Talianka? Zvolal jeho priateľ. Tak to určite nie. Veď keby niekto mal alibi, tak práve ona. 2 oddelené miestnosti, obe zamknuté na opačných koncoch dlhej chodby a s človekom, ktorý ju po celý čas strážil. Nie celkom, povedal otec Brown.
Problém nie je v tom, ako by sa dostala sem, ale ako by sa mohla dostať von z tej svojej miestnosti. A prečo myslíte, že sa dostala von? Opýtal sa ten druhý. Hovoril som vám predsa, odpovedal otec Brown, že to znelo, ako by rozbíjala sklo, zrkadlá alebo okná. Hlúpe je, že som zabudol na niečo, čo viem celkom dobre, že je dosť poverčivá. A poverčivá žena len tak nerozbije zrkadlo. Takže si myslím, že rozbila okno. Je síce pravda, že všetko toto je pod úrovňou prízemia, ale mohol tam byť svetlík alebo okno vedúce do átria. Lenže tu sa nezdá, že by tu boli nejaké okná alebo priestory. Dlhý čas sa sústredene díval na strop. Zrazu sa strhol, ako by sa prebral zo zamyslenia. Musíme ísť hore, zavolať a dať všetkým vedieť. Je to dosť bolestivé. Bože môj, počujete ich? Tí herci tam hore ešte stále kričia a hrajú. Predstavenie pokračuje. Asi takto vyzerá tragická irónia. Keď sa už osud rozhodol premeniť divadlo na dom smútku, herci dostali príležitosť ukázať mnohé cnosti svojho remesla i povahy. A naozaj, ako sa hovorí, správali sa ako praví džentlmeni a nie len ako prví džentlmeni na scéne. Nie všetci mali Mandevilla radi a mnohí mu nedôverovali, no všetci presne vedeli, čo sa v takej chvíli má povedať. Prejavili nielen súcit, ale aj veľkú ohľaduplnosť voči jeho vdove. Tá sa v tej chvíli stala v novom, veľmi odlišnom zmysle kráľovnou tragédie. Každé jej slovo bolo zákonom a zatiaľ, čo sa pohybovala pomaly a smutne, všetci jej ochotne nosili, čo len potrebovala. Bola to vždy silná osobnosť, povedal starý Randall zachrípnutým hlasom. A najbystrejší mozog spomedzi nás. Samozrejme, chudák Mandeville nikdy nedosiahol jej úrovne, čo sa týka vzdelania a podobne, ale ona si vždy svoju povinnosť plnila výborne. Bolo dojímavé, ako občas vravievala, že by si prijala viac intelektuálneho života. Ale Mandeville nil nisi bonum, ako sa vraví. A starý pán smutne odkráčal, pokývkávajúc hlavou. Nil nisi bonum. O mŕtvych len dobre. Veru, povedal Jarvis temne. Myslím, že Randall o príbehu tej záhadnej návštevníčky nikdy nepočul. Mimochodom, nemyslíte si, že to bola práve ona? Záleží na tom, odvetil kňaz, koho myslíte tou záhadnou ženou. Ach, nemyslím tú Talianku, uistil ho Jarvis rýchlo, aj keď mimochodom aj v jej prípade ste mali pravdu. Keď vošli do jej izby, svetlík bol rozbitý a miestnosť prázdna, ale podľa všetkého jednoducho pokojne odišla domov bez akýchkoľvek komplikácií. Nie, myslím tú ženu, ktorú niekto počul, ako ho pri tajnom stretnutí ohrozovala. Tú, ktorá povedala, ja som tvoja žena. Myslíte, že to bola naozaj jeho žena? Je možné, povedal otec Brown a neprítomne hľadel do prázdna, že to bola naozaj jeho žena. To by nám poskytlo motív žiarlivosti kvôli jeho bigamickému druhu manželstva. Uvažoval Jarvis, lebo telo nebolo nejako okradnuté. Nemá zmysel hľadať vinníka medzi zlodejským personálom alebo dokonca medzi hereckými chudákmi. Ale okrem toho ste si samozrejme všimli tú hlavnú a zvláštnu vec na tomto prípade? Všimol som si niekoľko zvláštností, povedal otec Brown. Ktorú máte na mysli? Mám na mysli spoločné alibi, povedal Jarvis vážne. Nie je časté, že má prakticky celý súbor verejné alibi na osvietenom javisku a svedčia si navzájom. Ukazuje sa, že naši priatelia môžu ďakovať šťastnej náhode, že ten nešťastný Mandeville posadil tie dve bláznivé dámy zo smotánky do lóže, aby sledovali skúšku. Môžu dosvedčiť, že celý dej prebehol bez prerušenia a postavy boli počas celej doby na javisku. Začali dávno predtým, než bol Mandeville naposledy videný, ako vošiel do svojej izby. Pokračovali ešte aspoň 5 či 10 minút po tom, čo sme my dvaja našli jeho mŕtve telo. A vďaka šťastnej zhode okolností, okamih, keď sme skutočne počuli jeho pád, nastal práve vtedy, keď boli všetky postavy naraz na javisku. Áno, to je určite veľmi dôležité. A všetko to zjednodušuje.
súhlasil otec Brown. Poďme si spočítať osoby, na ktoré sa to alibi vzťahuje. Bol tam Randall. Myslím, že Randall dosť neznášal riaditeľa, hoci teraz pochopiteľne svoje pocity veľmi dobre skrýva. Ale môžeme ho vylúčiť. Jeho hlas sme predsa počuli ako buráca nad našimi hlavami z javiska. Potom tu máme nášho jeune premier, pána Knighta. Mám pomerne dobrý dôvod domnievať sa, že bol zaľúbený do Mandevillovej manželky a svoj cit ani veľmi neskrýval. Ale aj on je mimo hry. Bol na javisku a práve na ňo Randall reval. Potom ten sympatický Aubrey Vernon. Ten je tiež mimo hry. A pani Mandevillová, aj tá je mimo podozrenia. Ich spoločné alibi, ako vravíte, spočíva najmä na Lady Miriam a jej priateľke v lóži. Hoci všeobecný zdravý rozum to potvrdzuje tiež. Čin musel byť vykonaný a divadelné predstavenie zjavne nebolo nejako prerušené. Z právneho hľadiska sú však hlavnými svedkyňami Lady Miriam a jej priateľka slečna Talbotová. Predpokladám, že si myslíte, že tie dve sú spoľahlivé však? Lady Miriam? Prekvapene zopakoval Jarvis. Ach, áno, predpokladám, že tým myslíte, že vyzerá ako nejaká čudná vampírka, ale nemáte predstavu, ako dnes vyzerajú aj dámy z najlepších rodín. Okrem toho, je nejaký konkrétny dôvod pochybovať o jej svedectve? Iba ten, že nás privádza k slepej uličke, povedal otec Brown. Nevidíte, že toto kolektívne alibi prakticky pokrýva všetkých? Tí 4 boli jediní účinkujúci v divadle v danom čase. A v divadle bolo len veľmi málo personálu, v podstate nikto, okrem starého Sama, ktorý stráži jediný regulárny vchod, a ženy, ktorá strážila dvere slečny Maróniovej. Nezostáva nikto iný, kto by prichádzal do úvahy. Len vy a ja. My by sme mohli byť obvinení z vraždy, najmä keďže sme to telo našli. Zdanlivo niet nikoho iného, koho by bolo možné obviniť. Vy ste ho náhodou nezabili, keď som sa nepozeral, že? Jarvis sa mierne strhol a na okamih na ňo hľadel. Potom sa mu po tvári opäť rozlial široký úsmev. Pokrútil hlavou. Vy ste to nespravili, povedal otec Brown. A my budeme na chvíľu predpokladať, čisto pre potreby argumentu, že ani ja nie. Keď vylúčime ľudí na javisku, zostáva nám v podstate len signora, zamknutá vo svojej izbe, strážkyňa pred dverami a starý Sam. Alebo myslíte na tie 2 dámy v lóži? Samozrejme, mohli z nej potajomky odísť. Nie, povedal Jarvis. Myslím na tú neznámu ženu, ktorá prišla a povedala Mandevillovi, že je jeho manželka. Možno ňou bola, povedal kňaz a v jeho stabilnom hlase sa tentoraz objavil tón, ktorý opäť prinútil jeho spoločníka prudko vstať a nahnúť sa cez stôl. Hovorili sme, poznamenal tichým, naliehavým hlasom, že tá prvá manželka mohla žiarliť na tú druhú. Nie, povedal otec Brown, možno žiarlila na tú taliansku dievčinu alebo na Lady Miriam Mardenovú, ale na tú druhú manželku nežiarlila. A prečo nie? Pretože žiadna iná manželka neexistovala, povedal otec Brown. Pán Mandeville, zdá sa, nebol ani trochu bigamista. Skôr bol veľmi monogamný. Jeho manželka bola s ním až príliš často. Tak často, že ste všetci z láskavosti predpokladali, že to musí byť niekto iný. Ale ja nechápem, ako mohla byť s ním v okamihu, keď ho zabili. Veď sa zhodneme, že celú dobu hrala pred reflektormi. A nie hociakú úlohu. Chcete tým naozaj povedať, vykrikol Jarvis, že tá záhadná žena, čo ho prenasledovala ako prízrak, bola len tá istá pani Mandevillová, ktorú všetci poznáme? No nedostal odpoveď. Otec Brown hľadel do prázdna s výrazom úplného idiota. Vždy vyzeral najhlúpejšie práve vtedy, keď bol najbystrejší. O chvíľu sa prudko postavil, očividne rozrušený a znepokojený. To je hrozné, povedal. Nie som si istý, či to nie je najhorší prípad, za kým som sa kedy stretol, ale musím to dokončiť. Mohli by ste ísť a opýtať sa pani Mandevillovej, či by so mnou mohla hovoriť súkromne?
Samozrejme, povedal Jarvis a zamieril k dverám. Ale čo sa s vami deje? Len to, že som zasa bol hlupák, odvetil otec Brown. Bežná diagnóza v tomto údolí slz. Bol som dosť hlúpy na to, aby som úplne zabudol, že hra, ktorú skúšali, bola škola klebiet. Nervózne prechádzal hore dolu po miestnosti, až kým sa Jarvis nevrátil so zmeneným a očividne znepokojeným výrazom v tvári. Nemôžem ju nikde nájsť, povedal. Zdá sa, že ju nikto nevidel. Ani Normana Knighta nikto nevidel však, poznamenal otec Brown sucho. No, aspoň sa vyhnem najtrápnejšiemu rozhovoru svojho života. Pri Božej milosti, takmer som sa tej ženy začal báť. Ale aj ona sa bála mňa, niečoho, čo som povedal alebo videl. Knight ju neustále prosil, aby s ním utiekla. A teraz to spravila. A mne je ho ľúto. Veľmi ľúto. Jeho? Spýtal sa Jarvis. No, nevyzerá to práve lákavo. Ujsť so ženou, ktorá niekoho zavraždila, povedal kňaz vecne. Ale pravda je taká, že bola niečím ešte omnoho horším ako vrahyňou. A to čím? Egoistkou, povedal otec Brown. Bola ten typ človeka, ktorý sa vždy pozrie do zrkadla skôr, ako sa pozrie z okna. A to je najhoršia tragédia pozemského života. Zrkadlo jej prinieslo nešťastie, to áno, ale skôr preto, že nebolo rozbité. Ničomu z toho nerozumiem, povedal Jarvis. Veď všetci ju považovali za osobnosť s najvyššími ideálmi, takmer za niekoho, kto sa pohyboval na vyššej duchovnej úrovni než my ostatní. Presne tak videla aj sama seba, odvetil otec Brown, a vedela, ako zhypnotizovať všetkých ostatných, aby to tiež tak videli. Možno som ju nepoznal dosť dlho na to, aby som sa v nej stihol zmýliť, ale vedel som, s akým typom človeka mám dočinenia 5 minút po tom, čo som ju prvý raz uvidel. No tak, nepreháňajte, zvolal Jarvis. Veď sa k tej Talianke správala nádherne. Ona sa vždy správala nádherne, povedal kňaz. Všetci mi tu rozprávali o jej kultivovanosti, o vznešenej jemnosti, o duchovnej povznesenosti nad úbohým Mendevilom. Ale všetky tie duchovné výšiny a subtilnosti sa mi v konečnom dôsledku zlievajú do jedného, že ona bola nepochybne dáma a on rozhodne nebol gentleman. Ale viete čo? Nikdy som si nebol celkom istý, že práve toto bude svätý Peter považovať za hlavné kritérium pri nebeskej bráne. A čo sa týka ostatného, pokračoval s rastúcim zanietením, vedel som už z jej prvých slov, že sa k tej chudere Talianke nespráva úprimne. Nech to zakrýva akokoľvek ušľachtilými rečami a chladnou veľkodušnosťou. A opäť mi to došlo vo chvíli, keď som si uvedomil, že skúšanou hrou bola škola klebiet. To už idete trochu prirýchlo, povedal Jarvis zmetene. Aký má význam, o akú hru išlo? No, povedal kňaz, vravela, že Talianke dala rolu krásnej hrdinky a sama sa stiahla do úzadia na staršiu vedľajšiu postavu. To by ešte mohlo platiť pri väčšine hier, ale nie pri tejto. Jedine, čo mohla myslieť tou krásnou hrdinkou, bola postava Márie. A to je sotva rola, o ktorú by herečka stála. A tá jej údajná, skromná, nevýrazná rola Matróny musela byť rola Lady Teaslovej. A to je jediná postava, ktorú chce hrať každá herečka. Ak bola Talianka výborná herečka a ak jej predtým tú rolu sľúbili, potom mala, ak už nie ospravedlnenie, tak aspoň dôvod na svoj taliansky výbuch hnevu. Taliani, viete, sú síce vášniví, ale vždy majú dôvod. A práve táto drobnosť vniesla svetlo do celej tej jej veľkolepej veľkodušnosti. A ešte niečo. Vtedy ste sa smiali, keď som povedal, že ten zamračený pohľad pani Sencovej je zaujímavá štúdia charakteru. Ale nie jej vlastného. No, bolo to tak. Ak chcete vedieť, aká je dáma naozaj, nedívajte sa na ňu. Mohla by byť priveľmi rafinovaná. Nedívajte sa ani na mužov okolo nej. Tí by mohli byť zaslepení. Pozrite sa na inú ženu, ktorá je stále na blízku. Najlepšie na takú, čo jej je podriadená.
V nej uvidíte skutočný obraz tej dámy. A tvár, ktorá sa zrkadlila v pani Sencovej, bola veľmi škaredá. A čo sa týka všetkých tých ostatných dojmov, pokračoval, stále som len počúval o tom, ako jej úbohý starý Mandeville nebol dôstojným partnerom. Ale všetko to pochádzalo len od nej, priamo alebo nepriamo. A aj tak sa tým prezradila. Jasne vyplýva z výpovedí všetkých mužov, že sa každému jednému zverila so svojím prekliatým intelektuálnym osamotením. Vy ste sám povedal, že sa nikdy nesťažovala. A hneď ste ju citoval, ako práve jej tiché utrpenie posilňuje jej dušu. A to je presne ono. Nezameniteľný štýl. Ľudia, ktorí sa sťažujú, sú síce otravní, ale aspoň sú to ľudskí kresťania. Tých znesiem. Ale tí, čo sa sťažujú, že sa nikdy nesťažujú, tí sú pohroma. To je diabol, doslova diabol. Nie je práve táto póza hrdinskej sebaobety jadrom celého byronovského kultu satana? Počul som to zo všetkých strán, ale za nič na svete som nevedel nájsť konkrétnu vec, na ktorú by sa mala sťažovať. Nikto netvrdil, že Mandeville pil, že ju bil, že ju nechával bez peňazí alebo že bol neverný. Až na tie tajné schôdzky, ktoré, ako sa zdá, boli len jej melodramatickým zvykom robiť mu prednášky priamo v jeho pracovni. A keď si človek odmyslí tú atmosféru mučeníctva, ktorú si okolo seba vytvárala, fakty hovorili presný opak. Mandeville prestal zarábať na pantomímach, lebo jej to nevyhovovalo. Začal prerábať na klasických hrách, aby jej urobil radosť. Ona si vybrala dekorácie, nábytok, všetko. Chcela Sheridana, mala Sheridana. Chcela Lady Teasleovú, hrala ju. Chcela skúšku bez kostýmov v tomto konkrétnom čase, aj tu mala. A to, mimochodom, je pozoruhodná okolnosť. Ale aký to má celé zmysel? Prerušil ho herec, ktorý nikdy predtým nezažil, aby sa jeho duchovný priateľ takto rozrečnil. Týmto psychologickým výlevom sa dosť vzdialujeme od vraždy. Možno ušla s Knightom, možno pobláznila Wendella, možno aj mňa, ale nemohla predsa zabiť svojho muža. Všetci sa zhodujú, že celú dobu bola na javisku. Možno je podlá, ale nie je to čarodejnica. No, povedal otec Brown s úsmevom. Na to by som sa tak celkom nespoliehal, ale v tomto prípade čary nepotrebovala. Už viem, ako to urobila. A bolo to celkom jednoduché. A prečo ste si tým taký istý? Spýtal sa Jarvis, ktorý na ňo hľadel trochu zmetene. Pretože tou hrou bola škola klebiet, odpovedal otec Brown. A konkrétne táto jedna scéna zo školy klebiet. Rád by som vám pripomenul, že som už pred chvíľou spomenul, že vždy si mohla zariadiť scénu podľa vlastného vkusu. A ešte niečo. Toto javisko bolo pôvodne určené na pantomímy. To znamená, že je prirodzené, že má pasce, skryté dvierka a triky tohto druhu. A keď tvrdíte, že svedkovia videli všetkých účinkujúcich na javisku, dovoľte, aby som pripomenul, že v tej najdôležitejšej scéne zo školy klebiet jedna z hlavných postáv zostáva na javisku po celý čas a predsa ju nikto nevidí. Technicky je tam, ale prakticky ju nie je vidieť. Hovorím o paraváne Lady Teasleovej a alibi pani Mandevilleovej. Nastalo ticho. Potom herec povedal: Myslíte si, že sa prešmykla padacími dverami za paravánom rovno dolu, do miestnosti, kde bol riaditeľ? Som o tom presvedčený, povedal otec Brown. A tým skôr, že si sama zariadila, aby išlo o skúšku bez kostýmov. Bol to jej návrh. Je to len domnienka, ale myslím si, že v parochni a s krinolínou z 18. storočia by sa ťažšie presúvalo padacími dverami. Ale to nedáva zmysel, povzdychol si Jarvis a zaboril si hlavu do rúk. Nedokážem si predstaviť, že by taká vyrovnaná, duchovná bytosť zrazu stratila rovnováhu, morálnu i telesnú. Mala na to vôbec dôvod? Bola až tak zamilovaná do Knighta? Dúfam, že áno, povedal kňaz. To by bol aspoň ľudský motív, ale obávam sa, že nie.
Ona sa len chcela zbaviť svojho manžela, staromódneho, provinčného, ktorý veľa nezarábal. Túžila sa stať hviezdou ako manželka mladého, brilantného herca, ktorý má kariéru pred sebou. Ale nie, nechcela hrať v škole klebiet v prenesenom zmysle slova. Nikdy by s tým mužom neutiekla, keby nemusela. Nešlo o vášeň, šlo o čosi oveľa horšie. O zatratenú, neľudskú predstavu o dôstojnosti. Roky svojho muža tajne prenasledovala a presviedčala, aby sa rozviedol alebo nejako zmizol. On odmietol a zaplatil za to životom. A ešte jedna vec. Hovoríte, že takíto intelektuáli predstavujú vyššie umenie, filozofickejšie divadlo. Ale zamyslite sa. Akú filozofiu často hlásajú? Aké správanie považujú za ideál? To ich filozofovanie o túžbe pomoci, o nároku žiť podľa seba a o práve na zážitky. Čertovské táraniny. A nie len táraniny. Sú to táraniny, ktoré vedú do záhuby. Otec Brown sa zamračil, čo robil len zriedka, a s tieňom na čele si nasadil klobúk a vyšiel do noci. Tu sa dnešná časť končí. Otec Brown odhalil, že za každým alibi môže stať príbeh, ktorý je oveľa zapletenejší než divadelná hra. Ak sa vám podcast páči, nezabudnite si zapnúť odber. Nech vám neujdu ďalšie záhady, ktoré vás čakajú v knižných pokladoch. Už o týždeň si spolu vypočujeme nový prípad otca Browna, Červený mesiac z Meru. Príbeh, v ktorom záhadný červený kameň prinesie viac otázok než odpovedí. Počujeme sa o týždeň v piatok. Dovtedy sa majte zvedavo, pokojne, duchovne, alebo tak, ako máte svoje knihy najradšej.